Čaute, vítam vás pri ďalšom videu, kde si v tejto časti môžete pozrieť opravu hnilých prahov na tomto aute. Ako to bude ďalej prebiehať, uvidíte v nasledujúcich minútach. A tuto to nie je také smutné. To vyzerá celkom pohoda. Ale tuto to už smutnejšie bolo. Prahy, ako môžete vidieť, boli kompletne zrdzavené a miestami boli už aj diery, ako napríklad tu. Korózia sa začala tlačiť pod farbou po celej dĺžke prahov a na obidvoch stranách. No po demontáži blatníka som bol aj celkom milo prekvapený, nakoľko nosné časti rámu neboli hrdzou vôbec dotknuté. Iba takto špinavé, ako to teraz môžete vidieť na tom videu. Pri tomto ročníku by som čakal, že pod blatníkom už nájdeme na tých nosníkoch aj nejakú hrdzu, ale samozrejme, že je lepšie, keď tam žiadna není, o to bude menej práce. A tak sme sa pustili do pílenia, brúsenia, primerávania plechov, čo nie je síce naša vôbec obľúbená parketa, ale niekto to spraviť musí, už keď sme sa do toho pustili. Tu ma čakalo jedno celkom milé prekvapenie, pretože po odpílení toho prahu sme zistili, že ten prah je síce prehrdzavený komplet na druh, ale vnútorné časti karosérie a toho rámu boli úplne v pohode a nebola tam nejak veľká hrdza, len taká povrchová, takže sa to očistilo, natrelo prípravkom proti hrdzi a išli sme ďalej. Ešte pred samotným začiatkom pílenia tohto nového prahu sme sa potýkali s jedným vážnym problémom. Problém sa týkal samotného prahu. Okrem toho, že bol úplne krivý a nepasoval tak, ako by mal, no hlavný problém bol ten, že prah nebol určený na verziu kombi, ale na verziu hatchback. A pre tých, čo to nepoznajú alebo sa s tým nikdy nestretli, to znamená, že zadný ohyb, ktorý už sa naväzuje na lém blatníka, ten vôbec nepasoval. Ak sa pýtate, prečo som ten diel kúpil na hatchback a nie na kombi, tak to bolo preto, že v období Vianoc tento diel nebol nikde dostupný. A tak sme do nekonečna rezali, brúsili, zvárali, čistili a primerávali nové plechy, aby to aspoň ako tak pasovalo. Táto spolujazdcová strana bola obdobou tej šoférovej, pretože po odrezaní toho prahu sme zistili, že pod tým je tiež celkom zdravá tá nosná časť, takže o to menej roboty bolo. Takisto sa to vyčistilo, natrelo sa to odrdzovačom, a potom tam išiel taký základ antikorózny a už sa len ďalej pokračovalo. No a toto prehnité miesto nad prahom bola pre nás výzva, pretože sme nemali žiaden náhradný diel, ktorý by sa dal relevantne použiť, a tak sme si to skúsili vyrobiť. Či sa to podarilo alebo nie, môžete posúdiť sami, ale nebola to žiadna slasť. Sledovať, ako to tam przníme, je pre ľudí, ktorí sa tým zaoberajú a živia sa tým, asi nočná mora. Ale podstatný je výsledok a ten si myslím, že nebude až taký najhorší, veď uvidíte ďalej. A prvé tmelenie máme za sebou. Technologický postup, ja netuším, že či je to dobré alebo zlé. Nie som autoklampiar ani nič také, ale sa to snažím robiť ako najlepšie viem. Zatiaľ je to v pohode rovina. ideme na druhé tmelenie, brúsenie a do nekonečna, dokiaľ to nebude mať nejaký požadovaný efekt.
Druhá strana asi zatiaľ takto tiež podobne. Aj keď tam nám chýba ešte lem. Ten je trošku taký na prd, takže zatiaľ sa to tuto ani netmelilo, ani nič. Dneska nám príde táto časť lemu. Tá sa bude ešte píliť, navárať. A ostatné už vyzerá byť takže na nejakých 50%. Takže zatiaľ toľko. Natmelíme to ešte druhýkrát, necháme to uschnúť. Takže druhé tmelenie máme za sebou. Jak takto, žiadna sláva, ale ideme ďalej. Druhá strana. Tak čakáme teraz, kým to trošku vytvrdne. No a medzi tým prišiel nový náhradný lem, ktorý nie je vôbec dobrý, ani presný. Takže sa ideme s tým popasovať a navariť. Výsledok nášho rezania a zvárania je asi nejaký takýto. No a povedzte sami, je to až taká katastrofa? Myslím si, že sa s tým dá žiť. Asi predposledná fáza a potom už voláko to hada dneska doklepeme s tým plničom. No a pustili sme sa do vodného brúsenia. Nejakým spôsobom to už dovojujem. Toto sú není roboty pre mňa. A keď už si myslíš, že všetko je dobré a z kopca, prečo by sa nemohlo niečo pokaziť? Tak toto vyzerá, keď ma volá do hlave nasraté. Musí robiť veci dva rázy. No už veru, keď nemáte skúsenosti a nečítate návody, tak takto dopadnete. Miesto toho, aby som tam nastriekal normálnu ochranu proti kamienkom, dal som tam bitumenovú, ktorá není prelakovateľná. Takže znova všetko dole, na novo nastriekať plnič a ideme ďalej. 24 hours later. Takže pokus číslo 2. Prípravy na striekanie. Aj to koleso musíme všetko pozakrývať tu na. A uvidíme.
Nie som síce lakírník, ale nejak som sa s tým popasoval a myslím si, že výsledok je celkom fajn. Nie je to úplná katastrofa, aj keď v týchto podmienkach od toho zázraky čakať nikto nemôže. Ale si myslím, že až na tie prachové čiastočky v tom laku, ktoré sa budú musieť tak či tak prebrúsiť a vyleštiť, sa s tým dá normálne žiť. Táto jedna strana je trošku taká, že no, poviem pravdu, túto, neviem, či to je dobre vidieť, je tam taký stekanec, ktorý bohužiaľ lak stiekol, tak sa to bude musieť vybrúsiť a zaleštiť. Ale myslím si, že cez to všetko v týchto podmienkach, kde není svetlo, odsávanie a hmla tu bola zo samotného laku pri striekaní, tak ja si myslím, že to je fajn. Táto strana je na tom, by som povedal, že aj lepšie ako tá druhá. Ale ako pri tom všetkom si myslím, že dobre. Lakovanie máme za sebou a ideme ďalej. Môžete sa tešiť na ďalšiu časť. A to bude, myslím si, že niečo spoločné s brzdami, že tie kotúče aj platničky skontrolovať, vyčistiť, novú brzdovú kvapalinu a tak ďalej. Uvidíte v ďalších častiach, čo nás čaká.